Dlhú cestu do Karibiku sme započali v Bratislave. Auto nabalené až po strop, 5 pasažierov a od začiatku výborná nálada. Čakalo na nás takmer 2000 kilometrov autom cez Európu. A prvý cieľ nášho takmer 7-týždňového putovania? Anglické mestečko Newton Ferrers, ležiace na brehu rieky Yelm, nedaleko Plymouthu. Nebude sa si pracovať nejako. Ja tiež nenadávam. Ja ani kokot. Do piči, to je dobre. Dobre, že To je také super. Civil! Zastávky na kavičku, trochu sa natiahnuť po dlhom sedení si robíme pravidelne. Predsa len tá trocha kofeínu a čerstvý vzduch vedia po niekoľkohodinovom pobyte v aute spraviť telu dobre. Rýchlosť jazdy aj s ohľadom na zaťaženie auta sme prispôsobili na 110 km za hodinu. Vôbec sa nám to však nevlečie. Máme čas sa ako budúca posádka spoznať a za volantom sa striedame každých zhruba 300 km. Na druhý deň, v nedeľu 30. marca, sme už vo francúzskom Calais a ideme sa nalodiť na trajekt. Ja mám normálne UK. Však ja mám balík. Hi. You can take it if you... Yes, sure. Pridaj, lebo sa nás ešte nepustia, pridaj. Poď. No to je ono, už sme poslední, pri sa Bohu, ešte ani tu zmeškáme. Utekaj tam, červená, do piči, počkaj. Konec. Vysvetlenie. A teraz vysvetlenie. Ak vy nesplníte závery 15. zjazdu našej strany, my s vami zatočíme ako so slánskym dubčekom. Máte, tak čo hovoríš? Plavba začína. Plavba začína, teraz doslova. Konečne máme vietor vo vlasoch. A sme na vode. Na ďalší trajekt sme si teda museli 2 hodiny počkať. O to viac si plavbu vychutnávame. Stále to však nie je dlho očakávaná čiveta, ale blížime sa. Kocháme sa výhľadmi. Pomaly, ale isto sa nám vzdialuje európska pevnina. Netrvá dlho a krása doverských útesov nám vyčaruje úsmev na tvárach. Poď na lúk. Keď prišiel na loď, na tú malú na Dunaji, vieš? Áno. Dedo! A aj s Leou prišiel aj s Lučkou. Dedo, keď zomreš, to bude moja loď. Aj s Leou! Aký charakter, rozdelí sa. Do cíle dojedete v 20 hodin 17 minut. To není také zlé. V 110 metrech zahněte doleva. Áno? Áno. Tak to môžeš spraviť. Dojeli jste do cíle. Chalani. Áno, Vybehnite von. asi ideme dobre.
Ja už som raz zlomil veslo, vieš, a odjebal som mu obuvák. A obuvák som mu donesol nový. No. Vieš čo, ten spacák mi dáš potom, lebo aj vankúšik, pretože tu je mokro, keď si niekto sadne. Poď jeden si sadnúť, alebo poď jeden na palubu. No, choď Maťo. A poď popodávať veci. Do piči, aj strašne. Poď tam do toho vedra tú kávu. Radšej hore dole by som to dal. Iba na jedenkrát. Maťo? Fľaša 1, fľaša 2. Dobre, dobre. No a poďme. Dobre sme. Teraz by sme mali ísť nejak týmto smerom. To malo byť niekde tam pred nami. Tam naľavo je čiveta. Teraz si predstavte, že sa dojebe motor, je odliv a vyjebe nás to na šíre more. A sme v piči. Ty máš bujnú fantáziu. On má tu paranoju. Svie dopredu. Myslím, že už vidím molo. Tam doľava. Áno. V pohode, není ani zarastená, pozri sa. To je nič, to je nič. Bez problémov. No a tuto pristaneme bokom, hej, k tomuto tu, dobre? Jo. Molovi? Ľavo? Takto jak ľavo bokom, hej. Dobre. A my ho uviažeme aj spredu, aj zozadu, teda možno. Aby sme ho nestratili, čo to by bola hanba. No, tak sme doma. Kokso, treba. Tam idem podávať ďalšie veci. Pozor na hlavu. Prvý kontakt s čivetou. Moje pracovné nohavice. Chlapi, tak vďaka za dobré šoferovanie. No, super. Zvládli sme. 2000 km, boknúť za 2 dní. Koľko to bolo dokopy? 2000? No necelých, ale tak... 1900 a nejaké drobné. No, vieš, koľko ich bolo? Koľko? Koľko? Prvé ráno na Čivete. Času na rozjímanie však momentálne niet. Zoznam prác a úkonov sa nám zdá byť pridlhý na nečinné obdivovanie okolia. Začíname vyťahovaním plachiet. Poďme. Postoj. Oh, I think Thursday. You're going on from Thursday? Looks like. Wow. Poď Martin sem, prosím. Chcem si požiadať o Ačko, keď sa vrátim. Už len 17 metrov. Peťo, ty budeš mať dvojité raňajky dnes. Vieš, ona časom povolí. A cez stoper to chceš dávať?
S tou plachtou, lebo začína trošku prifúkovať. Ale henta už není problém, vieš, tá už je... To je hodne menšia plachta. To je hodne menšia plachta. Peťo, ty choď prosím ťa dole. Obe predné plachty sú na rollfokoch. Ostáva ešte skontrolovať všetko na sťažni, namontovať novú anténu VHF, spojazniť prívod slanej vody do kuchynského umývadla, osadiť prekrytie kokpitu, osadiť vodnú elektráreň, namontovať windpilot, vymeniť predné pozičné svetlá na palube, skontrolovať tie na sťažni, vrátane kotevného a motorového svetla, zmontovať skrinku nad motorom, skontrolovať olej v motore, generátore a v prevodovke. Rozmýšľam, že kde sú tie, Peťo? Jak je čierne diere otočným, a toto počkaj, takto, toto je dobré, ale nie, to bude takto, hej? Teraz to musí ísť, tu budeme dávať cvoky, jak jebnutý za chvíľu. Ale tie cvoky ja mám, toto ide sem. Zase provizorne. Ale musím opačne a dám ho do stredu. Dobre, môžeš. Aby ti to nezletelo, lebo si buchneš na holeň a koniec. Ja si držím. Sústredenie starých týchto inžinierov, to je na obdiv. Pojebané je to tu. Píša ti to piče. Píša kapitán. To hej. Hej. Ale keď není vypnutý, Áno. tak sa môže stať, že mu mŕtvá vetva bude chodiť tady, to nebude mať ten odsolovač dobrý ťah. Vieš. Vieme to vyriešiť tak, že niečo nájdeme. Môžeš. Zapni tam to červené, ja nejakú zem nájdem. Čo môže byť zem? Ktorá to bola tá štvorka? Táto, čiže túto hľadám, hej? Čo môže byť zem? Dory už nie je. Ide do tej. No a ty si zmeral a nemal si šťavu do baterky? Do aké baterky? Nové ráno a pokračujeme v systematickej likvidácii zoznamu úloh. Prišla na rad výmena antény VHF a jej následné otestovanie. Výhľad zo sťažňa Čivety stojí za to. Výborne! Ale keby aj mňa nepočul, tak už chápe, že je niečo zlé. A teraz? Stále je dobré! Niekde sa zje schovať. Ti hovorím, že na kanáli sme toto mali, že zašiel za záchodu 200 metrov a 0. To je zaujímavé. Bol slabý kontakt, vieš? Peťo, ako? Výborne! Lepšie, bez šumu. Ja zabehnem len, aby sme mali medzi sebou prekážku a potom uvidíme. My sme práve o tom hovoríme, že sa ideš schovať. To píšte. Nie, ja som zabudol. Extra hadici, lebo... Výborne. Skúška úspešná. Po piči! Čaute, kde ste? Príjem. Ale keď som počul na takú vzdialenosť, tak musia byť niekde na kopciach. Haló, počujete ma? Hovada. Výborne, aj my vás počujeme úplne perfektne. Za chvíľku parkujeme, už sme skoro tam. A kde v Riti? Skade ste volali prvýkrát? Z ktorej Riti? Príjem. Od potravín.
Tak to je dobre, to je prekážke, tá antena je OK, super, bomba. Tak sa už dojebte konečne, ideme tam. Konec. Ideme do piče. Čo máme za misiu teraz? Jaj? Naštartovať. Myslíš misia číslo 715? Áno, len za dnešok samozrejme poradové Odýba číslo. sa stade to. Pokračuje sa v logistike prípravy lode a posádky na plavbu. Sme vo fáze nákupov a transportu všetkého proviantu na loď. A že toho nie je málo. Všetka tá poživeň pre 5 chlapov na 2 týždne, aj toto dalo zabrať. Chlapci, nejaký ste mokrí. Uno, due, mám. Mám. Podarilo sa väčšinu kúpiť. Skoro všetko. Ó, tak to je fantázia. Čo to je? Jaké vínko? Feigl. Feigl. Ježiš, o to týčo tak, že ja som normálne mal strach. To je dobrú reťaz máme, čo? Stojíme. To nie sú, to sú zinkové na ruky ťažké. Takto stavíme ešte ruky, áno. Spravili sme reťaz. Hej, aby bolo jasné. Takto sa to učí. No hýbaj. Ona bola... Mali mi zjať vláda podobne. Áno. Funguje to, je to skôr ten jak tým. Potom je tam niekde... To je ale šport, co? 24. Asi by. Chalani, vysypte to do vody. Rozkaz. Expirované. Aj toto? OK. No je tam rož, ale ten rož my nebudeme potrebovať. No, tieto klobásky dobré, neviem, kto kúpil. Ale vieš ako som to myslel. To konzervy sa nezabudne tam na ne. Nie, však vieme, že sú konzervy. Normálne ich tam treba nahádzať. Potom ešte síce dojdu To je ešte tomato. Toto vyzerá, že bol niekto na nákupe tuto asi. Ale iba tak trošku. Tak trošku. Normálne tie konzervy treba hádzať. Sardinky dole či hore? Dole. Normálne tam medzi konzervy, vieš. Vieme, že tu sú konzervy dole. A to sa toľko vieme prehrávať. Dobre, a dávaj. Dávaj, jeden, dva. Toto sú námorníci, to je jasné, to vidieť. Spolupráca z ruky do ruky. Peťo, tak odkiaľ kam odchádzame a kam smerujeme? Z Plymouthu do Plymouthu. Z Plymouthu do Plymouthu. Dobre. Z ústia rieky Jalm do Mariny v Plymouthe. OK. Koľko by nám to malo trvať, predpokladáme? 2 hodinky. Super. Chalani, a necháte to láno vpredu. Takto? Ja mám ináč takú fintu, ale teraz vám to nebudem, však my tie lana aj tak zbalíme potom dovnútra. Takto treba, hej. Necháme to do Plymouthu. Predné aj zadné do Plymouthu. Takže berem ho dole. Daj ho dole, hej, však sme na tamtom. Voľné. Dobre.
No čiveta sa nám rozhýbala. Á, po 2 rokoch. Konečne. Viete, teraz pozerám, že vlastne Vlado sa fotil v tvojej bunde? Si ty dobrá duša, že si zapožičal modelové oblečenie. Pán podaroval Tobimlu oblečenie. Chceš vedieť, aký je signál? No povedz. Kam to do piče ideš, ty kokos? Kurva! Kurva! Ak ste tu nejakí Slováci, tak sa hlboko ospravedlňujeme. Ale už ideme do piče. Tak neviem, no. Vlado! Maťo chytá ryby, ale to sú také iné ryby. To je rybárčenie bez záberov. A vlastne výsledok je, že sa na to chytajú kundy. Že vlastne on natočí niečo, potom im to ukáže a má kundu. To je nová doba. Jak si človek musí zarobiť na živobytie. Nedáme ju prednú, ale nedáme ju celú von, len trošku vyskúšame, koľko nám ťahá, aby sme tie nárazy nejak eliminovali. Sme vonku. Okay, danke schön. Was ist mit Ralf? Er reagiert nicht am Phone und er reagiert nicht am Facebook nach Karibien. Rausgegangen und wir sind in einer Stunde in Plymouth. Očistiť natáčať video. Pred Provou máme Plymouth, náš dnešný cieľ. Smerujeme do maríny Yacht Haven a keďže je dnes 2. apríl, máme pre Vlada pripravené malé prekvapenie. Plymouth Yacht Haven from Sireta over Greece. Peťo, chod preč odtiaľ, lebo nevidím ja, dobre.
El Capitano! Mne sa zdalo, že tam vidím nejakú tortu. El Capitano! Dobre, nech sa zdraví, šťastný, veselý. Nech ťa jachting ešte dlho baví. Áno, všetko dobré. Všetko dobré. Dík. To mám aj sfúknuť, ne? Áno. 46 alebo 94. Poznáte, jak ten... tá rodinka nevedela sfúknuť sviečku. Tak otecko fúkal takto, a myšla takto, synček takto a Cernka takto. A nevedeli to sfúknuť, tak zavolali suseda a ten prišiel a spravil takto, vieš. Tak ďakujem. Jasne, tak pôjdeme to, tak ja si dobrím kávičku, dobre? A pôjdeme. Dobrá hudba. Chlapi, toto bude čo za polievku? To bude... Hrachová, alebo... Z toho sa budeme smiať. No vieš čo, divil by si sa, ale z tohto bude aj hrachová. A bude aj brkvová. A dokonca, či chcete, či nechcete, možno, že niekto bude jesť aj hubovú. Takže hej, no. Tak, Peťo, povedz nám príbeh, že ako si došiel k šálke Dieses Deutschland 1900 Na jednej pumpe, kde nám dávali kávičku v skle a podobne, áno, tak toto som mal ku kakauku, ako darček. A dokonca som ho zabudol tam. Počúvaj, ale my sme mali všetci kávu, možno aj drahšiu ako tvoje kakao, a prečo my sme nedostali takéto prezenty? Poďme naspäť. OK, na zdravie. Čaro osobnosti. Čaro osobnosti. Veď sympatný prezent. Ten. Yes, yes. We did everything. I will come this car again and I will do it then. Because There should be tape here somewhere. Ide sa tankovať. Môžeš, ale nám ho podaj, hej? Áno, jasné. Čiže predné máme, zadné máme. Dobre, tak poďme. Môžeš. To je tam na konci, že? Peťo, čau. Ďakujeme za tvoju pomoc, služby a prítomnosť. Čau, čau. Ďakujeme. Som tu, áno. Peťo nás už čaká na vole. Ladučko. Počkaj chvíľku. Dobre, daj mi. Dobre. Dobre. Za to je zásoba. Povedz mu, že je hotovo. Tattoo is leaving Hammerhead Echo Foxtrot. Over. Thank you very much. Have a nice day. Bye. Áno, áno. Nech tam červené fendre a 3 dáme dozadu tam a tam, hej? Maťo je dole? Máte je dole v jednej stavečke. Ide sa na more. Loď je pripravená,
Posádka takisto. V ďalšej časti uvidíte, čo sa dialo počas 1200 míl dlhej preplavby z Anglicka cez Biskajský záliv až na Madeiru. To vyzerá. Výborne. Konečne sme sa pohli, čo? Áno, slnečko nám svieti. Slnečko nám svieti a vietor nám fúka. A ešte bude fúkať.